KFC si dalo na tento rok za cieľ podporovať komunity. Aj tú skateovú. A skateboarding to sú legendárne triky ako ollie, kickflip, McTwist, kickflip, McTwist. Wait, what? Skateboardisti robia triky, ktoré znejú ako keby ich vymyslel náš hlavný konkurent. Introducing kickflip KFC Twister. Spojili sme sa s najlepším skateboardistom na Slovensku Rišom Turim a komunite dali challenge naučiť sa nový trik inšpirovaný naším kľúčovým produktom. Jedno z našich drive-thru sme na deň prestavali na skate-thru a dropli akciu, na ktorej mohli skejťáci skočiť nový trik priamo pred Rišom a získať voucher na KFC. Ako to dopadlo? Povedz ty? Mladí skejťaci určite chcú skúšať nové triky, pretože keď začnú, tak chcú otvárať ten nový svet skateboardingu a každý jeden trik otvorí ďalší level. Prišlo strašne veľa ľudí, strašne veľa skaterov z rôznych častí Slovenska, takže je to super atmosféra. Tak sme sa stali jedinou krajinou na svete, kde skatery skáču miesto kickflip McTwist, kickflip KFC Twister.